Odvody do sociálnej poisťovne. V 5. kroku vyplňate vami zaplatené odvody. Čo sem patrí a čo nie? Patria sem len platby sociálnych odvodov z podnikania, ktoré ste reálne uhradili v roku 2025. Nepatria sem odvody z vášho pracovného pomeru, ani tie, ktoré platíte za svojich zamestnancov. V strednej časti obrazovky uvidíte zoznam 12 riadkov pre každý mesiac. Ku každému mesiacu zadajte sumu, ktorú ste zaplatili. Ak ste v niektorom mesiaci odvody neplatili, zadajte dôvod nezaplatenia. Ak ste počas jedného mesiaca uhradili odvody viackrát, napríklad bežná platba plus nedoplatok, kliknite na tlačidlo Pridať a zadajte dodatočnú sumu. Pod zoznamom sa vám priebežne zobrazuje celkový súčet. Ak ste si zvolili balík služieb s kontrolou daňového priznania našim expertom, je potrebné nahrať aj výpis z bankového účtu. Po kontrole údajov kliknite na Pokračovať.